Image Skincare nám prináša inovovanú radu Daily Prevention a ja som dostala príležitosť sa s týmito prípravkami zoznámiť a posunúť vám moje skúsenosti s týmito vylepšenými, inovovanými produktami. Máme tu jeden telový sprej navyše. Takže ja by som rovno začala. Máme tu Daily Prevention zmatňujúci krém na masnú pleť. Podľa mojich skúseností je trošičku masnejší ako pôvodný. Má takú jemne akoby narúžovelú farbu, ale pekne sa rozotre. Za mňa je to krok vpred, čiže kvitujem túto zmenu. Veľmi je príjemný na moju masnejšiu pleť, nie je vôbec zaťažujúci a mám pocit z neho, že tá moja pleť je chránená pred slnečným žiarením. Potom tu máme tónovací krémik, farba je opäť veľmi príjemná, nie je taká, že by menila tón farby. V predchádzajúcom som mala pocit, že je viacej pigmentovaný ten prípravok. Tento tónovací za mňa bude veľmi dobrý aj na masnú pleť. Je veľmi ľahučký, takže super tiež. Všetky majú trošku inú vôňu. Minerálny a hydratačný krém. V porovnaní s pôvodným je lepšie sa rozotiera. Minerálny faktor sa pekne vstrebe, nie je ho vidieť na pleti, nie je taký hutný, hustý, fajn sa rozotre. Možno na masnú pleť aj na zimu bude fajn. Ďalej tu máme 50-ku a tu by som veľmi rada vyzdvihla inováciu tohto prípravku, pretože je veľmi dobre rozotierateľný. Pozrite, pekne je trošku hustejší, ale tá konzistencia je taká viacej hydratačná. Nie je treba ho tak zapracovať ako v predošlom a ten pôvodný nebol vhodný alebo veľmi ťažko sa s ním popasovali zákazničky, ktoré mali suchú pleť. Vytvárali na pleti taký kriedový povlak a tu je to úplne odstranené. Potom tu máme primer, alebo teda nazvali ho ako hydratačný minerálny Smart Blend. Hustejší, hutnejší tónovací krém. SPF je 50, čiže tiež veľmi fajn ochrana. Opäť sa veľmi dobre rozotiera, vstrebáva. Takže za mňa veľmi fajn. To krytie je veľmi slabé, čiže sa prispôsobí každému tónu pleti. No a novinku tu máme telový sprej. Treba ho prešejkovať pred použitím. Je to krásna aerosol, trošku taký olejový pocit. Ako by mal byť, ale tá pleť nie je masná. Veľmi fajn na dovolenku, na telo. Je tu 30 ochrana, 80 minút vodeodolný. Na všetkých prípravkoch máte potom napísané, že koľko minút je rezistentívny proti vode. Čiže tiež si treba pozrieť po kúpeli, po plávaní, po behu vonku si treba zase natrieť na novo. Tiež odporúčam si
denný krém reaplikovať počas dňa určite. Takže za mňa ja sa teším inovácií rady Prevention Daily a určite používajte prípravky denodenne,